It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind. No, ja keď si pustím Bill Joe Armstronga, tak sa určite udeje niečo v našej rodine s rakovinou. Dnes mamina zavolala na Národný onkologický ústav, niečo sa tam mala pýtať ohľadom progresu alebo regresu jej choroby, teda či postupuje, alebo či sa to lepší, a dostala takú prekvapivú správu, že pani Zvodajová, vy tu už nemusíte chodiť. Neviem, či je vyliečená, zrejme nie. Mala určité problémy, že jej mohli vznikať metastázy na plúciach. Chvála Bohu, sa to nepotvrdilo a podľa všetkého viac menej je asi vyliečená tým spôsobom, ako ja, teda je v určitej remisii. Neviem, či to je teda aj u sarkomov, ako u lymfomov, ale zrejme áno, keď dostala takú odpoveď. Pôjde sa tam pozrieť ešte na budúcu stredu a som teda viac ako šťastný, že sa to dalo dokopy, alebo teda nejak sa to vyriešilo aj s ňou, podobne ako so mňou, i keď ja si myslím, že s tou rakovinou to nebude určite také jednoduché. No, dám tu ešte nejaké snímky z Národného onkologického ústavu, aby ste vedeli, tí, čo tam, chvála Bohu, nechodíte, o čo sa tam vlastne jedná, alebo čo tam je. Sú tam snímky, ktoré vám popisovať nebudem. Nechcem vás nejak klamať, alebo nie, že klamať, ale nejak smútiť alebo rozsmúcovať, aby ste sa náhodou tam nedostali. Na tej poslednej snímke je teda manželka, ako leží a dostáva chemoterapiu. Neodvážil som sa odfotiť tam celú tú sálu tých ľudí, čo tam tú ambulantnú chemoterapiu dostávali. No, chvála Bohu, dobrá vec sa opäť podarila.